Krásné dobré dopoledne vám přejeme a my jsme tady už nachystané pro vás s Dagi na dnešní vysílání a tady se mi něco vyskočilo. Prosím, dejte nám vědět, jestli nás vidíte a slyšíte, protože mi to tady háže nějaké hlášky, tak nevím. A budeme určitě rádi, když i v průběhu, kdyby cokoliv se dělo, byste nám dali vědět, jestli je všechno v pořádku, jestli se nekostičkuje obraz, a jestli opravdu je přenos kvalitní, ať se když tak můžeme zařídit. No a já vidím, že už někdo se dívá. A tady vidím, aha, Facebook nám nejede. Tak já ještě zkusím Facebook spustit. To nevadí. Facebook nám nevadí a na YouTube to bude. Tak snad to bude. Ještě to zkusím jednou. Ať to máme kompletní. Ale asi se nepovede. Nevadí. Jeden výstup bude. Skvělé. Takže dámy vidí a slyší. To je důležité. Krásné dobré ráno. A já bych tady moc ráda přivítala Dagmar Rakovickou-Čanigovou, výživovou poradkyni a tvůrkyni všeho možného, ona nám to řekne. A s tématem potravinová intolerance. Ahoj, Dagi. Ahoj, Wendy, ďakujem pekne za privítanie a zdravím aj divákov, ktorí nás sledujú. A já jsem vlastně tady tohleto téma vybrala jednak, protože jsme se po nějaké delší době dali dohromady, nějak jsme se sami sobě ozvali, takže to bylo skvělé a vlastně to přišlo úplně vhod, protože potravinová intolerance je něco, co často řeším i se svými klienty v rámci jak reflexky, tak především informační medicíny Joalis, nebo prostě přijdou s tím, že opravdu mají nějaké takové potíže. A i s tím, že někdy to třeba mají lékařsky podložené, někdy nemají, někdy prostě zkoušejí, hledají a někdy vůbec netuší, že nějakou potravinovou intoleranci mají. Takže jsou potom překvapení, když k něčemu takovému dojde. A já sice jako těch znalostí mám hodně, ale přiznám se, že zrovna tady tahleta oblast je něco, co vlastně moc ráda nebo k čemu moc ráda přizvu tebe, protože ty jsi sama prošla něčím takovým, máš spoustu zkušeností a to je vždycky nejlepší, protože pro každého samozřejmě bude platit trošku něco jiného a vždycky je asi lepší, když poradí někdo, kdo sám ví, kdo sám zažil a vlastně i narazil na nějaké potíže, které jako normální člověk v životě řeší. Takže Dagi, prosím, můžeš nám o sobě něco říct, co teďka děláš, čím se zabýváš, aby diváci věděli? Jasné. V podstate od roku 2018 sa venujem problematike potravinových intolerancií. Ja som absolvovala aj viaceré kurzy výživového poradenstva, ale musím povedať, že moja osobná skúsenosť s potravinovou intoleranciou, priamo s tou potravinovou intoleranciou je niečo, čo som sa nenaučila na žiadnom kurze výživového poradenstva alebo podobne. Je to niečo, čo som si fakt musela prejsť, zažiť sama a ja samu seba tak označujem ako takého sprievodcu potravinovou intoleranciou a v podstate tým môjim osobným príbehom a aj tým, ako žijem, tak inšpirujem ľudí, aby dovolili jedlu stať sa ich liekom. A v súčasnosti teda okrem toho, že sa venujem aj výžive, tak učím taliančinu, založila som si takú online školu taliančiny, takže mám takéto dve profesie, ktoré sa možno, že zároveň odlišujú, ale pre mňa je to naozaj veľmi také prínosné, pretože taliančinu milujem a je to krásny doplnok k tomu, čo vlastne robím. Super. My jsme vlastně mluvili o tom, že ti to dobíjí energii. Že vlastně je to něco, co vlastně je radost v tom životě a to je asi taky důležité, mít nějakou radost, kterou prostě můžeme zařadit do toho svého života, ať se děje, co chce. Tak mít něco takového pro sebe prostě. Je to presne veľmi dôležité a myslím si, že to veľmi súvisí aj práve s tým samotným zdravím, pretože veľmi veľa ľudí, ja to tak aj vnímam, že sa zaciklia v tom svojom zdravotnom stave, nevidia nejaké východisko a viac menej
chcú možno, že aj tak nejako zmeniť, ale pritom sa pasujú s tými svojimi zdravotnými problémami. Čiže ono veľmi veľa súvisí to aj s tým mindsetom. Takže je to veľmi dôležité nájsť aj v živote to, čo vás bude naplňať. Super. A mohla bys nám teda říct něco k tomu tvému příběhu, co ty si řešila v rámci potravinové intolerance? Určite. Ono v podstate, ten môj príbeh by sa dal rozdeliť na dve časti, ale je to zároveň jedna dlhá časť, pretože ja som mala zdravotné problémy už prakticky od detstva, už keď som bola malinká, ale ja som nevedela, že sú to zdravotné problémy. Ja som si myslela, že to je normálne cítiť sa zle, lebo ja som si to nemala s čím prakticky porovnať. A taký ten najväčší sek nastal vtedy, keď som bola v Chorvátsku a keď som sa pohádala v Chorvátsku s mojím otcom, tak po tejto hádke, bola to veľmi taká silná hádka, mala som vtedy tuším 18 rokov, tak mi vyrašil exém na vlastne vnútornej strane lakťov. A ja som si myslela, že to bolo určite s tým spojené, že pravdepodobne posteľné prádlo tam bolo zlé, že tam boli nejaké zvieratá, lebo ja som mala už potvrdené, že som alergická na psov a na mačky a na roztoče a na rôzne pele, ktoré na Slovensku rastú, teda produkujú stromy, ale teda napríklad ako breza, jelša, lieska a podobne. A prisudzovala som to teda, že to bude nejaká alergia. A keď som sa vlastne vrátila na Slovensko, ten exém zostal, bol stále horší a horší a išla som súčasne aj na odber krvi. V mojej kožnej lekárke tam mi zistila, že mám veľmi silnú intoleranciu na laktózu, že tá normálna hodnota alebo norma je od 0 do 20, ja mám až 80. A súčasne mi bolo vlastne nasadená aj kortikosteroidná liečba, s ktorou som ja súhlasila, lebo som vtedy nevedela, že sa to dá riešiť aj inak. Kortikosteroidy som teda užívala, ale naďalej ma trápili moje tráviace ťažkosti, pretože predtým som aj absolvovala nejaké kolonoskopické vyšetrenia, kde sa zistil nešpecifický zápal sliznici hrubého čreva a samozrejme všetko sa to liešilo medikamentozne, užívala som lieky, ktoré mi síce ten zápal potlačili, ale ono to nevyliečilo tú príčinu. Ono to obecne je takéto, ja to tak hovorím, že ako keď zabliká na aute kontrolka, že dochádza benzín a keď si to tak prelepíme a nechceme to vidieť, tak to je, myslím si, že presne to, čo sme tak naučení automaticky robiť, že dám si tú tabletku, že to prejde. Ale prirodzene, čím som bola tak staršia, tak tým ma to už tak trošku začalo aj obťažovať to neustále užívanie kortikosteroidov a ísť si proste po ten recept a odsediať si to v tej čakárni a jednoducho dostať tie lieky na predpis. A čím viacej som sa ja rozvíjala, tak ono vždycky vám prídu nejakí tí ľudia do života, ktorí vám ukážu taký iný smer. Ja som vtedy potom už, to bolo už 5 rokov vlastne, neskôr mala som približne nejakých, ja neviem už koľko, 23 rokov. A už aj neskôr som potom vlastne, keď som začínala pracovať, tak som vlastne sa dostala do štátnej správy a jedna moja kolegyňa, ona bola taká alternatívne naladená, tak mi ukazovala rôzne centra alternatívnej medicíny a k jednej pani som sa dostala a tá mi povedala, že vlastne exém, keď som jej to ukazovala, ako som to dovtedy riešila, tak mi povedala, že ten exém súvisí práve s potravinovou intoleranciou. A hovorila mi o testoch na potravinové intolerancie a ja som si vtedy hovorila, že tak na toto si až v živote nenašetrím, lebo ten peniaz bol naozaj pre mňa veľmi veľký a ja som vtedy pracovala aj v tej štátnej správe, kde ten tabuľkový plat nebolo nič moc. A postupne som si vlastne na to tie peniaze našetrila a išla som do toho a hovorila som si, naozaj, ak mám byť fakt úprimná, hovorila som si, že to je určite najväčšia blbosť, akú som kedy absolvovala tento test. A keď mi prišli výsledky, tak som bola z toho veľmi taká zaskočená, pretože mi tam netestovalo mi to intoleranciu na laktózu, ale napríklad intoleranciu na mliečnú bielkovinu, na kazeín. A na základe teda týchto výsledkov sa zistilo, že mám problém s viac ako 30 potravinami, čo bolo pre mňa úplne šokujúce, pretože keď vám niekto povie, že robí vám zle všetko, čo jete, tak sa vám úplne že zrúti celý svet, čo sa vtedy stalo aj mne. Ale nevzdala som to, vyskúšala som vyradiť tie potraviny a súčasne som sa aj detoxikovala takými špeciálnymi preparátmi, ktoré vlastne tá terapeutka mi odporúčila. A ku koncu 2. mesiaca došlo u mňa k veľmi výraznej zmene, kedy mi ten exém úplne že zmizol prirodzenou cestou. A vtedy som si tak uvedomila, že
to, čo vlastne my konzumujeme, že to veľmi vlastne nás ovplyvňuje natoľko, že ten zdravotný stav, ale nie len čo sa týka toho exému a tých vonkajších prejavov. Na tom exéme to krásne vidno, ale v mnohých prípadoch sú to aj tráviace ťažkosti, migrény a ďalšie vlastne zdravotné potiaže, ktoré mnohých z nás sprevádzajú a neprisudzujeme to vlastne tomu jedlu. Super, takže vlastně tady jsi to viděla sama na sobě, že opravdu ta změna vedla ke zlepšení. Presne tak. Takže už nikdy nejedla to, co ti zakázali? No práve, že samozrejme prirodzene ako každý človek, ktorý sa chce vrátiť k tým potravinám, tak aj ja som tak sympatizovala s tým, že skúsim sa zase vrátiť nejakým mliečným výrobkom a skúšala som rôzne variácie, ale vždycky sa mi ten exém počase potom vrátil. Vždycky bolo u mňa potrebné naozaj držať tú eliminačnú dietu a vtedy to bolo v poriadku. A ja aby som zmienila, samozrejme, že čo znamená tých 30 potravín, aby si diváci urobili obraz, že o čo sa napríklad jednalo. Jednalo sa napríklad o pistácie, o zemiaky, o ryžu, rôzne druhy orechov, kukuricu, pomaranče tam vtedy boli, hrách, fazula, myslím si, že aj šošovicu som mala takú hraničnú. Jednoducho bolo toho veľmi veľa a naozaj som nevedela teda, že ako sa mám stravovať. No a samozrejme hľadala som cestičky, ako si to stravovanie udržať tak, aby mi to aj chutilo a zároveň jednoducho, aby som s tým nejako nebojovala, lebo prirodzene najväčší problém je, keď nám niečo nové príde do života a keď s tým bojujeme a nechceme to prijať, tak vtedy vlastne si ten balvan tlačíme pred sebou a je to kontraproduktívne. Ale ja som sa už naozaj nechcela vrátiť tej pôvodnej ceste k tomu pojedaniu tých liekov a preto som sa vlastne aj snažila nájsť nejakú tú cestičku. A naozaj to, čo to vám tu ponúkam a hovorím, tieto informácie nie sú nejaké lekárske rady, pretože ja nie som lekár a vždycky to hovorím aj pred každou konzultáciou, že sú to naozaj výhradne informácie, ktoré som si ja vyskúšala sama na sebe, takže je to naozaj taká moja osobná taká expertíza, ktorú ja sama sebe som bola takým pokusným králikom. A zistila som, že keď sa zameriavam iba na samotnú eliminačnú dietu, je to prospešné, ale v tom tele treba aj, dalo by sa povedať, že zamerať sa na určité orgány, na črevo, treba sa zamerať napríklad na jatra, teda v slovenčine na pečeň, a na tieto orgány, aby správne fungovali a tým pádom sa dá zlepšiť aj tá tolerancia potravín, čo som si sama aj na sebe odskúšala, pretože z toho veľkého gra tých 30 potravín, tak ja som sa vrátila k tolerancii napríklad už pistácie voľakedy, keď som ich jedla a išla som si rozkrabať do krvi exém, tak pistácie prakticky konzumujem denne, nerobia mi problémy, vôbec oriešky mi nerobia problémy. Vrátila som sa k pomarančom, rýžu konzumujem, hrášok, strukoviny, brambory, teda zemiaky. Takže jednoducho dá sa prepracovať tej tolerancii, ale treba vedieť, na čo si naozaj dať pozor z dlhodobého hľadiska. Super, to jsem chtěla slyšet, jakože z toho obrovského množství spousta toho odpadne a vlastně ukáže se to nejdůležitější, na co si máme dávat asi pozor třeba dlouhodoběji. A kdo ví, co bude třeba za dalších 10 let, že? Určite, ako chcela by som sa aj ja prepracovať nejakej ešte väčšej tolerancii, ale prirodzene, že uvidíme, ako sa to podarí. Skvělé. A mohla bys nám teda velmi nějak jako jednoduše říct, co to je ta intolerance na potraviny a s čím třeba ji někdy zaměňujeme? Určite. My tu máme viaceré pojmy, pretože viacerí z nás poznajú intoleranciu ako laktózovú intoleranciu. A ja sa trošku tak skúsim do toho teraz zabrdnúť, aby som to vysvetlila tie jednotlivé pojmy, lebo napríklad tá laktózová intolerancia, my keď máme vlastne mlieko obsahuje bielkoviny a obsahuje aj laktózu, mliečný cukor. A väčšinou v ľudskom tele, a ak sa mýlim, tak ma prosím oprav, väčšinou v ľudskom tele nám absentuje enzym laktáza, ktorý vlastne štiepí tú laktázu, teda tú laktózu, ten disacharid na monosacharidy, glukózu a galaktózu. A tým pádom, že vlastne, že my ten enzym nemáme prítomný, tak väčšinou nám tá laktóza robí problém. Preto mnoho ľudí siaha po bezlaktózovom mlieku. Ale ono, keď sa napríklad, keď si pozrieme viaceré tie bezlaktózové výrobky,
tie bezlaktózové výrobky, oni obsahujú laktózu, ale je tam pridaný ten enzym laktáza, aby sme v podstate my to mlieko vlastne strávili ľahšie. Takže laktózová intolerancia a napríklad aj histaminová intolerancia, tá zase súvisí s enzymom diaminooxidáza a ten vlastne nám pomáha, ako by som to povedala, odbúravať ten histamín. Takže toto sú vlastne táto laktózová intolerancia a histaminová intolerancia fungujú na báze enzymatickej alebo enzymovej nedostatočnosti. Kdežto potom tu máme pojem, ako je napríklad potravinová alergia, kde vlastne sa jedná o imunoglobulíny skupiny E, to znamená, že sú tam tzv. IgE protilátky, ktoré si naše telo tvorí ako obranu. Keď v podstate sa dostane niečo do nášho tela a máme na to alergiu, prakticky to naše telo reaguje okamžite vlastne a začne vlastne produkovať tie IgE protilátky. Môžeme si to predstaviť asi tak, že keby tu mám pohár mlieka a mám na ňo alergiu, vypijem to mlieko, tak by napríklad som začala okamžite kýchať, alebo by ma proste v momente prehnalo, alebo jednoducho by som mala prakticky veľmi rýchlo také tráviace ťažkosti. A potom tu máme ešte ten ďalší pojem, a to je tá potravinová senzitivita, to niekto nazýva, alebo to nazýva potravinovou intoleranciou, ale nie je to v priamom slova zmysle tá enzymová nedostatočnosť. A tu sa vlastne jedná o IgG protilátky, tie imunoglobulíny skupiny G. A vlastne v našom tele sa vlastne deje to, že my keď niečo skonzumujeme, tak tá reakcia nie je okamžitá oproti tej alergii, ale môže mať vlastne niekoľkohodinový odstup. Môže sa nám prejaviť aj po hodine, po 2 hodinách, po 24 hodinách, až do 72 hodín od skonzumovanej potraviny, ktorá urobila vlastne v tele tú paseku, ten problém. A dalo by sa povedať, že keď si tak zoberieme, čo už mám tak vysledované, lebo od roku 2019 robím aj poradenstvo k testom potravinových intolerancií, tak ako previedla som už asi cez 300 klientov a mám napozerané tie reporty. Väčšinou sa jedná o rôzne kombinácie, že nikdy sa nejedná, málo kedy sa teda, aby som nepovedala, že nikdy, málo kedy sa jedná iba o to, že tam je mlieko napríklad, alebo mliečna bielkovina. Väčšinou sa jedná o zhluk 3 kritických potravín, ako je napríklad vajíčko, mliečna bielkovina a ešte lepok alebo pšenica. A keď si zoberieme vlastne to, že tá naša skladba toho jedálnička väčšinou obsahuje tieto 3 potraviny, my si to prakticky nevieme odsledovať, pretože v nejakých pravidelných intervaloch, keď to dávame do nášho tela, tieto potraviny, tak tá reakcia je opakovane problematická. Že napríklad, keď niekto môže mať z toho migrény a bolesti hlavy, tak môže sa to prejavovať takým nízko dávkovaným zápalom, že tie ataky prichádzajú postupne a stupňujú sa a prakticky nevieme si to potom odsledovať, že čo to vlastne spôsobilo. Bolo to mlieko, bolo to vajíčko, bola to pšenica, bolo to nejaká inakšia potravina, takže z tohto hľadiska sú celkom ako opodstatnené testy potravinovej intolerancie, ktoré som napríklad aj ja absolvovala. Skvělé, protože tady tohle někdy jako asi nebývá úplně jasné, co je to, jestli tu potravinu teda jako vůbec nemůžu sníst, nebo mi jenom udělá zle. Ale samozřejmě, když tam není třeba ta alergie, je tam buď ta intolerance nebo senzitivita, tak proto tělo to taky není úplně optimální to konzumovat. Určite nie. Ono, napríklad, ja by som tak mohla povedať z mojej vlastnej osobnej skúsenosti, že ja mám potvrdenú alergiu na brezu. A breza vlastne produkuje, alebo respektíve takto by som povedala, predáva sa v súčasnosti xylitol, čo je vlastne brezový cukor. A ľuďom, ktorí napríklad akože majú alergiu na brezu, sa neodporúčajú ani takéto výrobky. Čiže v tomto prípade ako kebyže chce niekto byť cukor free a má ale alergiu na brezu a dá si v podstate xylitol, nie je to proste riešenie. Ako viem, že napríklad xylitol sa nachádza aj v zubných pastách. Niektorí veľmi citliví, senzitívni jedinci môžu vlastne aj pociťovať diskomfort v prípade, že napríklad, že majú takúto zubnú pastu a naozaj sú takto senzitívni ľudia. Ja našťastie takto senzitívna nie som. Ale na margo tých alergií by som ešte tak povedala, že zaujímavá informácia, ktorú som našla na internete, bolo to asi tak rok a pol dozadu,
keď som pripravovala taký môj kurz sprievodca náhradami potravín, tak som tam našla informáciu ohľadne napríklad súvislosti alergií a astmy v kombinácii s konzumáciou mliečnych výrobkov. A samozrejme, Google tam bol taký opatrný a bola tam vlastne informácia, že mlieko nespôsobuje alergiu a astmu, ale ľudia, ktorí konzumujú mliečne výrobky, majú častejšie alergie a astmy. A ja môžem teda zo svojej vlastnej osobnej skúsenosti povedať, nakoľko ja som od detstva užívala antihistaminika, Zodac, Zyrtec, vždycky aj pred sezónou a aj vlastne počas sezóny, že je to už, máme rok 2025, áno, pardon, ja sa vždycky tak musím pozrieť, do aký je rok, lebo ja si to už ani nespamätám, ale teda je to už prakticky 9 rokov, čo som ja bez akýchkoľvek liekov a bez akýchkoľvek antihistaminík a keď teraz je napríklad sezóna, tak možno, že ma fakt takto trošku zasvrbí nos, ani si nezakýchnem a jednoducho ma to prejde hneď. Takže chcem povedať to, že u mňa sa vlastne potvrdilo to, že keď sa vlastne vyradia tie problematické potraviny a v tomto prípade môžeme povedať, že mlieko je problematická potravina, aspoň ja to tak vnímam, tak mne sa napríklad aj tie alergie upravili. Super. Já jsem vlastně si tady nachystala všechny možné otázky, co nám přišly. Musím teda říct, že jich bylo strašně moc, kolem 100 určitě. A my se k tomu postupně dostaneme, ale mohla bys nám teda jako nastínit nějak jako obecně, jak přistoupit teda k potravinové intoleranci, když teda zjistím nebo mám podezření, co můžu dělat, co mám dělat jako první, co jako druhé. Áno. Ono, takto poviem, je určite fajn mať rôzne vyšetrenia za sebou, napríklad či už od imunoalergologa, alebo napríklad, ako to bolo v mojom prípade, že tá intolerancia na laktózu sa vlastne testovala priamo u toho kožného lekára, čiže je fajn mať celú tú mozaiku takú poskladanú, aby sme vedeli, že čo tam vlastne je a potom sa ďalej odpichnúť. Ja takto poviem, že ja asi nie som úplne reprezentatívna vzorka, čo sa týka už sedenia u lekárov a absolvovania vyšetrení, keďže tento maratón už mám za sebou a teraz som bola u mojej obvodnej lekárky akurát tak na krvi a aby mi vlastne zmerala tlak a všetko bolo v poriadku. Takže ja už po tejto stránke sa snažím ísť skôr takouto alternatívnou cestou a hľadať si také tie cestičky. Ale každý samozrejme to má nastavené inak, ale určite je naozaj fajn teda v prípade, že proste neviete, čo vám je a hľadáte odpovede, pýtať sa, patrať, nedať sa odbiť a jednoducho skúšať ďalej. Mne sa veľmi napríklad osvedčili tie testy potravinovej intolerancie, ale samozrejme zažila som už aj, mal som klientov, ktorí si dali robiť od rôznych spoločností a tie výsledky neboli akože rovnaké. Je to aj z toho dôvodu, lebo veľmi veľa ľudí sa pýta aj to, že ako veľmi dôveryhodné sú tie testy potravinovej intolerancie, že či sa tomu dá veriť. A ja by som to tak povedala, aspoň čo som tak zachytila informáciu, že napríklad, keď sa testujú alergie, funguje tam tzv. Zlatý štandard. To znamená, že je tam nejaká norma, ktorá určuje vlastne, ako sa zisťuje tá potravinová alergia. A pri tej potravinovej intolerancii môžete nájsť informáciu, že sa testuje intolerancia z vlasov, že sa intolerancia testuje, ja neviem z čoho. Ja s týmto osobnú skúsenosť nemám, ja môžem akurát tak odporúčiť spoločnosť, ktorá sa mne osvedčila v tomto prípade. A tam, ako môžem povedať, že tie výsledky približne na 97% sú spoľahlivé. Myslím si, že tá 100% spoľahlivosť, neviem, kto by to dokázal nejako deklarovať. V tomto prípade si nie som istá, tak ani chcem ani do tejto témy nejako tak hlbšie zachádzať, ale teda mne sa osvedčili práve tie testy, nakoľko v podstate mne tá eliminačná dieta nefungovala, ale sú mnohí klienti, ktorí napríklad sa dali testovať niekde inde, vyšli im tam určité potraviny a práve to, že im tá eliminačná dieta nefungovala, to je práve ukazovateľ možno aj toho, že či tá spoľahlivosť tých testov je skutočne relevantná. A tým pádom teda, že tým testom potravinovej intolerancii chýba ten zlatý štandard, tak dalo by sa povedať, že naozaj treba sa rozhodovať na základe osobných skúseností viacerých jedincov, ktorí to už absolvovali a boli spokojní. Tak by som asi mohla povedať. Můžeš nám říct, co je to eliminační dieta? Někdo třeba nebude vědět. OK. Eliminačná dieta
taký zaujímavý pojem, ktorý ja som si tak nazvala, že to je také môj spôsob stravovania, ktorému som prepadla vlastne v roku 2016, keď som sa dala testovať na tie potravinové intolerancie. Pre mňa je to už skutočne spôsob stravovania, akým fungujem už dlhodobo a osvedčil sa mi. A je to spôsob stravovania taký, že keď vám vlastne dostanete ten výsledný report, kde máte vlastne viditeľné, ktoré potraviny sú hraničnou hodnotou, tie sú väčšinou žlté alebo oranžové, alebo potom sú zvýšenou hodnotou, ktoré sú červené. A ideálne je si napríklad zo zelených potravín, ktoré vám výjdu, a prípadne z tých hraničných, ale to je samozrejme už potom na osobnú konzultáciu, by som skôr povedala, zostaviť nejaký jedálniček. Ale samozrejme, že záleží aj od toho, že aký test si kto dá, pretože iná skladba potravín je, keď mám test na 59 potravín a iná skladba je, keď si dám test robiť na 220 potravín. Takže prirodzene, že to spektrum je širšie, čím ten test obsahuje viacej možností tých potravín, ktoré sa vlastne testujú. A tá eliminačná dieta je vlastne spôsob stravovania, že vlastne dodržiavate alebo respektíve eliminujete z vášho jedálnička to, čo vlastne bolo na základe toho výsledného reportu problematické. Dobře, takže vlastně to nejíme. A jak dlouho to nejíme? To je dobrá otázka. No, ja by som to tak asi povedala, že prirodzene každý človek, lebo je to normálne a mala som to v sebe aj ja, že som sa túžila hneď vrátiť k tým potravinám, ktoré tvorili gro toho môjho jedálnička. No a na základe teda tohto by som mohla povedať, že je to veľmi subjektívne. Niekto napríklad ešte by som sa vrátila k tej eliminačnej diete a potom poviem aj to, že prečo vlastne, ako dlho to nekonzumovať. Lebo niekto k tej eliminačnej diete prístupí tzv. Šokovou terapiou, tak ako som to urobila ja. To znamená, že vyradí všetky tie červené potraviny z toho jedálnička a prípadne aj tie oranžové. A niekto ide takou pomalou cestou, že tento týždeň vyradím mlieko, uvidím, že čo to urobí. A o 2 týždne k tomu pridám aj lepok, uvidíme, že čo to urobí, že to je taká lazy, taká lenivá cesta, by som to tak nazvala. Pre niekoho to môže byť také efektívnejšie z hľadiska teda toho, že nebude to taký šok pre telo. A pre niekoho práve, že tá šoková terapia je efektívnejšia, pretože to telo sa začne prirodzene detoxikovať a môže sa aj zhoršiť ten zdravotný stav, tak ako to bolo aj v mojom prípade, že vlastne lebo naše telo má najväčší orgán a tým je koža. A väčšinou cez tú kožu sa všetko derie vlastne von. A ten exém v tých prvých 2 mesiacoch naozaj bol u mňa zhoršený, veľmi ma svrbel, ale to bolo aj v prípade teda to užívania tej detoxikácie. Takže tak by som asi povedala, že na margo tej eliminačnej diety, že čo môžete očakávať, no a ako dlho. A ako hovorím, teda ako som spomenula na začiatku, že niektorým potravinám je lepšie sa vyhýbať dlhodobo a niektoré potraviny je možné už aj potom zaradiť, ale samozrejme záleží veľmi od toho, ako je tá eliminačná dieta pochopená a či sú tam v podstate urobené aj nejaké ďalšie kroky, alebo si iba poviem, že dobre, vyradím teraz z jedálnička tieto potraviny, lebo sú problematické, ale neviem na ako dlho, lebo obyčajne, keď človek nevidí, nejak by som to povedala, nie je presvedčený o tom, že prečo by to mal robiť, tak sa v tom môže tak aj trošku zacykliť. A ja som vlastne aj preto napísala moju knižku Z lásky k vlastnému telu. Dovolte jedlu stať sa vašim liekom, kde vlastne aj, je to taká kniha, ktorá by som povedala, že je taký láskavý sprievodca aj tou potravinou intoleranciou. Nenájdete tam recepty, nenájdete tam nejaké ako by som to povedala, stravovacie obmedzenia alebo nejaké také typy, ale skôr by som povedala aj z psychologického hľadiska, že je to taký sprievodca, ktorý vás prevedie tým, že aby ste neboli stratení, lebo veľmi veľa ľudí sa ženie za tým, že idem schudnúť, idem niečo urobiť, lebo proste moja suseda má o 5 kg menej a ja chcem byť tiež proste ako moja suseda, lenže je to proste neefektívne, pretože to človek nerobí pre seba, ale viac menej to robí pre druhých. A možno, že aj mne preto tá eliminačná dieta tak funguje, lebo ja už to beriem ako prirodzený spôsob môjho stravovania. Prijala som to, že proste takto to je a hlavne teda mám za sebou tú vyšlapanú cestičku, kedy som proste nevedela, že čo mi je, mala som zdravotné ťažkosti a dostala som sa vlastne z toho stavu, kedy mi bolo naozaj veľmi zle, do toho stavu, že som úplne bez liekov, cítim sa super
a som viacej napojená na to svoje telo. Takže toto sa snažím aj tých ľudí takto sprevádzať, aby sa dostali vlastne z toho bodu A do toho bodu B, ale prirodzene takou ich vlastnou cestou. Takže odpoveď je taká, že áno, dá sa vrátiť k tým potravinám, ale záleží od toho, čo ďalšie k tomu človek urobí. Já jsem moc ráda, že to říkáš, protože v podstatě tohle je i zkušenost mých klientů, že my něco vyřadíme a oni to prostě nevidí hned. A nebo dokonce jako chvilku se zdá, že se to zlepší a pak se to zhorší, hlavně ty ekzémy. A je velmi těžké vlastně jako je udržet třeba v tom odhodlání, aby vydrželi, protože samozřejmě oni se omezují ještě více, někdy jim to způsobí ještě více prostě stresu a nevidí tam to světlo na konci tunelu. A jsem ráda, že prostě ty máš tu zkušenost, že ano, že prostě když člověk vytrvá, vydrží, tak to tělo prostě tu odměnu dodá potom, jako to, že je mu fajn a že nemusí brát žádné léky. Áno, a hlavne by som ešte dodala, že je to také aj svojím spôsobom veľmi náročné v tejto spoločnosti, pretože viacerí imunoalergológovia neuznávajú testy potravinovej intolerancie, lebo dalo by sa povedať, že tie testy predbehli svoju dobu. A ty myslím, že aj si pôsobila, a neviem, či ešte stále pôsobíš v takomto lekárskom prostredí, možno, že sama môžeš vedieť, že, alebo vieš, že veľmi dlho trvá, kým sa niečo nové príjme za nejakú normu v tom, by som povedala, v tej medicíne, že veľmi dlho sa okolo toho chodia, častokrát trvajú desiatky rokov, kým sa to proste pripustí ako nejaká možnosť. Sú samozrejme aj úžasní lekári, ktorí proste majú skúsenosti s testami potravinových intolerancií a so samotnou eliminačnou dietou a ktorí napríklad aj tento spôsob stravovania veľmi podporujú, ale je pre toho človeka potom aj psychicky veľmi náročné, keď napríklad si dá urobiť testy potravinovej intolerancie a následne proste príde k imunoalergologovi s tým výsledným reportom a ten ho sfúkne, že proste, že vyhodil ste peniaze za niečo, čo proste vám nepomôže. A nie raz sa mi stalo to, že mi klientky plakali na tých konzultáciách a mi hovorili, že si pripadajú ako úplné hlupanie, že dali proste peniaze za test a ten lekár im to sfúkol, ale pritom tá eliminačná dieta im jednoducho funguje. Tak v tomto prípade sa snažím ja dať akorát tak pochopenie, lebo mám preto veľké pochopenie, pretože napríklad ja som bola mojou obvodnou lekárkou označená za, ako to povedala, že keď nebudem jesť lepok, potratím, keď budem tehotná. A ja by som ešte tak rada zmienila, že som aj mama štvoročného, už teraz má 4 roky, štvoročného syna a eliminačnú dietu som držala počas celého tehotenstva, aj počas celého dojčenia. Takmer 2 roky som kojila a navyše aj tú eliminačnú dietu dodržiavam aj u svojho syna. On sa tiež stravuje bez lepku, bez mlieka, bez vajíčka a navyše aj bez kukurice, lebo som zistila, že keď mal napríklad, keď prekonal 6. chorobu, tak kukuričné chrumky, ktoré jedol na nejaké návšteve, tak vtedy mu spustili veľmi veľký a silný exém. Takže ľudia sa prirodzene, že cítia veľmi tak stratení v tom, pretože je to aj pre mnohých ľudí nový spôsob stravovania. Kolegovci preto nemusia mať pochopenie. A keď sú také memečka, ktoré kolujú napríklad po internete, že čo by ste mi odporúčili dať si v tejto vašej úžasnej reštaurácii, že nemôžem lepok, vajíčko, mlieko, neviem čo všetko. A on povie, no, že čo by ste mi odpočuli objednať? No, taxík. Takže asi tak by tomu pristupovali viacerí, že proste, že no, nemáme vám čo ponúknuť, tak choďte preč. Takže v tomto prípade, ale musím povedať, že naozaj začínajú byť už aj reštaurácie, ktoré majú svoju osobnú skúsenosť s eliminačnou dietou a veľmi sa snažia, či už ten vegánsky spôsob stravovania, alebo bez tých kritických potravín vlastne rôzne bistrá otvárať. Takže pomalinky sa to začína prebudzať, ale ide to naozaj veľmi takým slímačím tempom. Sice už nepůsobím ve zdravotnictví přímo, ale samozřejmě tuhletu zkušenost mám taky, když v podstatě testuju energeticky, jestli jako mají lidé intoleranci, nepoužívám k tomu krev. A samozřejmě s ním říkám, jako tohle vám lékař nezjistí. Jo, tak prostě buď mu to řekněte opatrně, nebo mu to neříkejte. Je to někdy náročné, opravdu. Ale zase na druhou stranu je spousta lékařů i
tady vlastně v těch alternativních přístupech. Spoustu jich znám, jako spoustu na to slyší, jsou rádi, když lidé hledají ty cesty sami a nespoléhají jenom na ně. Jako věřím tomu, že tohle je trend, který se bude rozvíjet. A co se týká toho, že něco dlouho trvá, tak tady stačí se podívat na homeopatika. V naší republice to trvá stovky let, ještě pořád nebyly úplně přijaty, ale v některých jiných zemích ano. Áno, homeopatia je úplne úžasná veda a sama mám aj osobnú skúsenosť s homeopatiou a väčšinou, keď akýkoľvek problém je, tak siaham po homeopatikách. Napríklad sa nám s nimi podarili krásne zvládať synové nočné desy. Takže homeopatia je úžasná za mňa. Je tady toho spoustu úžasného, proto i v podstatě děláme tady tohleto povídání. A tady už vidím otázku na ten test, já jsem se na to chtěla zeptat. Ty vlastně děláš poradenství k jednomu určitému konkrétnímu testu na potravinovou intoleranci, kterou si ten člověk zaplatí sám. Ano. Je to tak? Můžeš nám k tomu něco říct? Áno, ono v podstate ten test potravinovej intolerancie je zohnateľný aj na mojom webe www.dagmarcanigova.sk a tam vlastne na hlavnej stránke je k dispozícii. A ja k tomu testu ponúkam aj konzultáciu so mnou, keďže mám s tým vlastne osobnú skúsenosť. Je momentálne možné zohnať na mojej stránke akurát tak tento jeden test, keďže mám s tým priamo iba s tým jedným osobnú skúsenosť, ale sú rôzne kategórie tých testov. Záleží samozrejme aj od toho, že aké sú vaše finančné možnosti a či vlastne ako veľmi do toho chcete investovať. Lebo ja veľmi rada hovorím a za týmto si naozaj 100% stojím, že test potravinovej intolerancie môžeme brať ako investíciu, že do toho, že čo vlastne vám je, aby ste videli tie výsledky, ale zároveň niekto to vníma tak, že dám sa vytestovať a uvidím, že čo mi tam vyšlo a potom sa vlastne vykašľam na tú eliminačnú dietu. V takomto prípade to nie je investícia, ale to je míňanie peňazí. A naozaj by som asi tak povedala, že treba si to fakt zvážiť, lebo ten test sa pohybuje cenovo okolo nejakých 300 € na 220 potravín. Takže v tomto prípade, že či do toho ísť, lebo nie je to jednak malý peniaz a je to svojím spôsobom, ten výsledok je relevantný, to ako určite áno v tomto prípade, ale treba správne pochopiť tú eliminačnú dietu a nastaviť sa na to. Lebo mala som napríklad klientku, ktorá sa dala testovať približne v tom roku prvýkrát. Ja som sa nechala to čisto pretestovať, aby som vedela, že ako tie protilátky na jednotlivé potraviny klesajú, keď ich nekonzumujem. Ale to by bolo potom samozrejme na samostatnú diskusiu. Ale teda mala som jednu klientku, ktorá sa dala testovať v roku 2016, vtedy v tom roku, kedy približne ja. A potom vlastne tú eliminačnú dietu veľmi nedodržiavala, otehotnela a potom vlastne začala mať rozaceu a začala mať vyslovene, že dosť také akože kožné problémy. A keď sa dala vlastne opätovne pretestovať po niekoľkých rokoch, tak mala asi 91 potravinových intolerancií. A bolo to dosť silné. Reagovala na také potraviny, ako sú napríklad paradajky, zelerie robil problém, a avokádo a rôzne ďalšie potraviny. A ja som jej vtedy odporúčila, skúšali sme taký experiment, aby si prečistila pečeň, tak podľa jednej takej metódy. A ona to vyskúšala, opakovane si tú pečeň vlastne prečistila a začala subjektívne tiež hodnotiť vlastne vyššiu toleranciu potravín. Čiže dá sa vlastne prepracovať k tej tolerancii potravín, ale ako hovorím, že ten test treba brať ako investíciu, lebo sú určité potraviny, ktoré naozaj treba vyradiť, ale, a ktoré fakt z dlhodobého hľadiska robia problémy. A to je napríklad ako to mlieko. A veľmi veľa ľudí sa ma pýta, že či napríklad existujú farmy, kde vlastne predávajú sa, teda produkuje sa mlieko z takých tých džerzejských kráv, ktoré sú, myslím si, že A2 to mlieko, a to je také, že čo by malo ako menej škodiť. Ja s tým osobnú skúsenosť nemám, čiže neviem sa k tomu nejako vyjadriť, ale ak by to niekoho teda zaujímala táto otázka, že či vlastne ľudia, čo majú intoleranciu alebo silnú alergiu na laktózu a na mliečnú bielkovinu, že či by mohli toto mlieko. Neviem povedať, nemám s tým osobnú skúsenosť, ale obecne ja mlieko považujem za dosť ako veľkého škodcu, za možno, že taký spúšťač alergií aj astmy. A preto v podstate som v tomto prípade aj taká opatrná, že aby to mlieko ako bolo tak čo
najmenej konzumované. Super, moc díky. Takže když někdo bude chtít ten konkrétní test, se kterým máš zkušenosti, tak klidně se můžou na tebe obrátit. Jo, je to prostě jedna z těch variant. Určitě pokud řešíte něco prostě komplexněji, máte toho více, opravdu se nedá nikdy odpovědět obecně. Vždycky je to o tom individuálním napojení se na toho člověka a není to jenom o tom, že mi dělá zle nějaká potravina. Tak jak Dagi říkala, je tam hodně s tím propojená i psychika a všechno, prostě to, co se týká vašeho života. A je fajn se na to podívat. Vlastně někdy to nemusí být ani dramatická změna, ale prostě jenom trošku jako přenastavení, takové to vnímání toho, že opravdu udělejme něco i pro sebe, nejenom pro ty druhé. Protože jako tohle já taky mám obrovskou zkušenost se svými hlavně klientkami, které by se rozdaly pro druhé a na sebe trošku zapomínají. Takže opravdu pokud si nevíte rady, nechcete na to být sami, tak je to Dagi, nebo jsem to já trošku s jinými přístupy, ale určitě jako prostě pojďte do toho, stojí to za to, aby vám bylo fajn. A já bych teďka možná přešla k nějakým těm dotazům, které přišly. Nebo ještě něco, co nebylo řečeno, Dagi? Ja tu vidím akurát tak otázku, že co ste, prosím, užívala na DD. Áno, řekni. OK, boli to preparáty, myslím, že sa to volalo hologramy doktora Jozefa Jonáša. Myslím, že tak sa to vtedy volalo. Neviem, na ako... Že Joalis nebo Marionet. Joalis to bol, áno, ďakujem. Nevedela som si spomenúť na ten názov. Bol to Joalis, takže tieto hologramy som vlastne užívala, ale naozaj v tomto prípade je veľmi dôležité, aby to nakombinoval ten skúsený terapeut, ktorý s tým má nejakú tú skúsenosť, ktorý je vyškolený, lebo tam sa používa taký špeciálny prístroj na meranie vlastne jednotlivých takých tých zložiek, respektíve toho, čo v tom tele nefunguje tak, ako by malo, lebo viem, že upozorňujem na to preto, lebo som si všimla, že niektoré tie preparáty sa dajú tak samostatne akože zohnať, že si to tak klient dokáže sám nejako svoje... Určitě. Já jsem vlastně certifikovaný terapeut Joalisu, takže to jenom potvrdím. A opravdu my testujeme přes akupunkturní bod, sledujeme vlastně odpověď vegetativního nervového systému, tedy jak reagujete na různé stresové zátěže, které my tam můžeme vložit, takže i ty potraviny. A nebo se podívat, který ten orgán funguje jako přes míru, který má naopak kapacitu prostě přebrat nějaké ty zátěže, které to tělo prostě tam má. A tak, jak říká Dagi, je opravdu ideální to nechat vytestovat, protože to nekoupíte, jako to nevyberete na tom internetu. Tam ani nejsou popisy úplně, ano, jde to sehnat, úplně tomu nerozumím, když to vidím teďka tím pohledem toho terapeuta. Nicméně, když se to fakt přesně jako vybere na míru pro toho člověka a pro to tělo, tak to funguje skvěle. A nemáte tam negativně nějaké projevy až takové. Takže pokračuj. Doplnila si vlastne všetko a uzavrela si túto kapitolu presne tak, ako som potrebovala. Perfektné. Super, jo, takže když budete chtít z krve, tak za Dagi, když budete chtít Joalis, tak můžete i ke mně. Jezdíme i ze Slovenska. Mne tak ešte teraz napadla jedna vec, čo by možno, že veľa ľudí zaujímalo, že vlastne keď je to z krvi, že či to je vlastne venózna krv alebo kapilárna, lebo toto býva častokrát otázka, že vlastne venózna krv je zo žily a kapilárna je vlastne z brúška prstu. A v tomto prípade sa jedná o test, ktorý sa robí vlastne z brúška prstu. Trošku sa s tým pocvičiť s tým prstom. Na mojej stránke vlastne je aj návod, videonávod, ako si urobiť ten samoodber doma, keďže vlastne aj ja som si už viackrát robila samoodber, nie je to nič hrozné, napriek tomu, že ja mám strach celkovo z krvi, tak som toto zvládla, takže nemusíte sa báť toho, že by ste to nezvládli, prípadne nejaký rodinný príslušník vám s tým vie pomôcť a jedná sa o fakt malé množstvo krvičky, pravdepodobne 2-3 kvapky sa používajú na vytestovanie. Nie nejako veľa, takže to len aby vedeli. Super, ještě tady Vlastimil se ptá, test na potravinovou intoleranci je možné požádat v jakékoliv laboratoři, pokud to chápu správně? Nie. Ono je možné, že vám to môžu testovať, myslím si, na Slovensku v Bratislave v certifikovanom laboratóriu, ale tak to poviem, že
nie je to možné v hociakom laboratóriu, lebo na to musí byť naozaj certifikovaný labák, ktorý vlastne tie konkrétne testy testuje, lebo sú rôzne technológie. Ja sa priznám, že v tomto sa veľmi nevyznám, ale sú, čo som tak mala možnosť ako osobne aj vidieť, že sú iným spôsobom sa testuje napríklad test na 59 potravín a inak sa testuje test inou technológiou na nejakých 220 potravín, preto vlastne aj tie finančné, ja by som to povedala, to finančné zaťaženie na ten test na tých 220 potravín je väčšie, než v prípade na tých 59 potravín, lebo je to iná technológia. Takže nie je jedno, aké je to laboratórium. Super. A ještě se ptá, produkty takzvaně bez laktózy tedy obsahují všechen ten enzym na laktózu, když uvádějí 0,1% laktózy, například sír? Jestli to ještě raz prečítam laktózy. No ako v prípade teda, že konzumujete bezlaktózové výrobky, ono je tam vlastne samozrejme, že nejaké to množstvo laktózy, lebo ako som hovorila, tam sa vlastne pridáva ten enzym laktáza a kvôli tej straviteľnosti, takže úplne 100% tej zbavenia tej laktózy to prakticky akože nie je, ale ja by som skôr tak sa zamerala na to, že či vám skutočne škodí laktóza, že či za tým nie je mliečna bielkovina, lebo napríklad tá mliečna bielkovina sa nachádza práve aj v tých bezlaktózových výrobkoch. A ako som aj ja sama zistila, že bezlaktózové výrobky u mňa nie sú proste riešením, tým pádom, že vlastne mne robí problém tá mliečna bielkovina. Takže v tomto prípade by bolo na zváženie, že či je problémom fakt tá laktóza, alebo že či tam není práve tá mliečna bielkovina, ten kazeín, ktoré má až 80% zastúpenie v tých mliečných výrobkoch. Já mám ještě takovou zkušenost, že často to bývá třeba i v kombinaci právě, jak jsi mluvila o tom, že někdy neoddělíme ty složky, tak když tam přijdou 2 nebo 3 nějaké zatěžující potraviny, že potom ta reakce bývá větší, že to nemusí být rovnou alergie, ale fakt prostě dojde k nějakému trávicímu problému a nebo i k tomu výsevu, ekzému. Já to třeba testuju, jestli je to laktóza anebo kasein, ale jo, to nemusí být úplně taky vypovídající. Tak jinak my jsme trošku se podívali na ty otázky, které přišly a opravdu, i když bychom rádi každému zodpověděli jeho dotaz, tak opravdu bychom tady byli asi do večera. A tak jsme jenom jako pojmenovali nějaké okruhy, které se toho týkají nebo které nám přišly a zkusíme se dotknout aspoň některých z nich. A když by potom byl zájem z vaší strany, tak určitě se můžeme s Dagi domluvit na nějaké další povídání, kde bychom třeba se věnovali zase trošku něčemu jinému. Ale já tak jako shrnu, k čemu přišly dotazy. Takže hodně dotazů přišlo k lepku a k celiakii a k různým těm kombinacím tady s tím. Pak tam byla laktóza, velmi mnoho zastoupená, histaminová intolerance, ta tam byla taky hodně. A celkově jste se ptali hodně na kožní potíže, jako je ekzém, psoriáza, rozácea, různé vyrážky, trávicí obtíže, jako nadýmání, průjmy, reflux. Potom byly nějaké dotazy i na autoimunitní onemocnění, třeba Hashimoto tyroidy, jako štítná žláza, tak, a endometrióza. A potom to jsme o tom mluvili, alergie, intolerance, testování a jak se toho zbavit, takže o tom jsme mluvili docela dost. A potom nějaké specifické vaše potíže, jako je reakce na cukr, na víno, na alkohol obecně, na arašidy. To je takové zajímavé. Možná bychom k tomu mohli říct pár slov. A potom takové obecné potíže jako bolesti hlavy, svalové obtíže a různé další projevy. A potom kombinace s alergiemi, jako třeba na břízu alergie. Ale o tom i Dagi mluvila, že vlastně, když tam je ta alergie na břízu a v podstatě tady tohle se trošku pořeší, tak nebo i když se pořeší potraviny, tak i ta alergie na břízu se zmírní. O tom si mluvila taky, že jo? Ten imunitní systém, pokud je takový rozdrážděný, tak samozřejmě reaguje na spoustu dalších věcí. Takže co si vezmeme? Jaké téma tě tam zaujalo? Ono sú tu všade také, z každej témy by som možno, že vybrala nejakú takú
otázku. Napríklad ja som teraz za tými očami mojimi zabrouzdala na tom, že či má cenu robiť testy, komplexné testy na potraviny u detí. Ak môžeme teda, to by som zodpovedala tento dotaz. Ono záleží samozrejme od toho, že či to dieťa, koľko má rokov, či je dojčené, alebo nie je dojčené. Lebo napríklad veľmi často sa stáva, že po pôrode, možno, že už aj v priebehu tehotenstva začína mať vlastne budúca mamička exémy a narodí sa aj dieťatko, ktoré má exémiky a ono je vlastne dojčené. A tým pádom, že vlastne má tú stravu z tela tej matky s prostredníctvom toho mlieka, tak v takomto prípade vôbec nemá zmysel, aby sa to dieťatko dalo testovať, ale skôr, aby sa tá mama dala testovať a upravila stravu podľa toho, čo jej tam vyjde. A naozaj, lebo mala som tú príležitosť, mala som viackrát na poradenstve napríklad, že 2 dvojčatá a mala som, alebo matka a syn a pozerali sme tie reporty a bola som úplne fascinovaná, že aké sú podobné tie reporty. Že možno pri prípade tých dvojčat akurát tak jedna tam reagovala na pohánku, druhá menej a číselne im tam akože tie hodnoty boli odlišné, ale inak potraviny veľmi také identické. Takže by som sa zamerala určite na to, že pokiaľ to dieťa už nie je dojčené, môže byť testované aj to dieťatko, ale v prípade, že je dojčené, tak určite by bolo fajn, aby sa tá mama dala testovať a upravila ona tú stravu. Takže tak. A tie ďalšie okruhy. No, môžeme vyskúšať samozrejme tak lepok a celiakiu by sme mohli teda začať týmto okruhom. Tak já tady přečtu nějaké otázky, které jsme tady vybrali. Tak Romana se ptá, mám diagnostikovanou celiakii, ale když omylem sním lepek, do pár hodin zvracím. Není to spíš alergie? Možná tam jako spíš možná říct, co toto celiakie vůbec je. Intolerance na lepek mi nevyšla v krevních testech, ale sama pozoruju horší trávení. Mám lepek držet, když to není oficiálně potvrzené? Tak klidně povídej tady na ty dva dotazy. Ono, tá celiakia je v podstate momentálne v súčasnosti klasifikovaná ako autoimunitné ochorenie. A vtedy vlastne priznám sa, že ten mechanizmus úplne nepoznám, že aké sú tam protilátky, ale mám pocit, že tam sa jedná o IgA protilátky a v mnohých prípadoch sa môže stať aj to, že niekto ide na testy na celiakiu, ale tá celiakia sa nepotvrdí. Ale napriek tomu po konzumácii pečiva sú tam vlastne tráviace ťažkosti, respiračné problémy alebo proste iné nejaké prejavy. A v takomto prípade sa môže jednať o tzv. Pojem non-celiakálna gluténová senzitivita. To znamená, že nemusíte byť celiatik, ale stále vám môže robiť ten problém, ten lepok. A môže tam byť intolerancia na lepok, lebo v súčasnosti, aby som tak trošku vysvetlila, že prečo vlastne tu máme aj tie alergie a intolerancie, lebo toto je vlastne možno, že aj taký kľúč tomu, že prečo, lebo každým rokom mám pocit, že to je horšie a horšie a že tých ľudí naozaj je široké spektrum. Tak v prvom rade je to aj tým, že my máme neskutočne striekané potraviny a my vlastne bohužiaľ sme si tie potraviny začali a tú pôdu otravili tým, ako ju striekame a hlavne teda s pšenicou sa vlastne stalo to, že voľakedy bola pšenica veľmi ako nutrične hodnotná, ale s nástupom vojen, ktoré proste boli aj po minulé storočia, tak potrebovala sa tá pšenica upraviť aj geneticky natoľko, aby vlastne sa aj nasytili hladní vojaci na frontoch a tá pšenica sa upravila tak, aby proste tam bol aj iný lepok a aby mal vlastne aj lepšiu technologickú štruktúru. A tento zásah vlastne spôsobil to, že došlo aj ku zmene chromozomov tej pšenice, čo sa vlastne čo teraz spôsobilo to, že tá pšenica, ktorá súčasne je vlastne na trhu, je bohužiaľ geneticky modifikovaná, je striekaná a práve ten lepok, lepok je proteín a ten lepok slúži ako nosič a nosič herbicídov, to sú pesticídy. A ono to vlastne zbavuje akýchkoľvek škodcov, baktérií, ale keď si tak zoberieme, že vlastne keď sa to dostane do našej črevnej sliznice, nám to oslabí našu črevnú bariéru a ničí to aj tie dobré baktérie. A už nie je nejakým tajomstvom, že v podstate
veľmi veľa ľudí napríklad máva rôzne aj rakoviny žalúdka, máva rôzne ťažké ochorenia a poškodenia práve vplyvom striekanej pšenice. Preto napríklad ľudia, ktorí nie sú celiatici, ale majú vlastne tú intoleranciu na lepok, môžu napríklad siahať po pôvodných odrodách, ako je napríklad Graciela, dvojzrnka, jednozrnka, kamut. Toto v podstate je v poriadku, alebo napríklad semolína, ktorá sa v Taliansku pestuje. Semolína je vlastne tiež prapôvodná pšenica, ktorá má síce vyšší podiel lepku, ale ona sa nemôže vlastne striekať a nemôže byť vlastne chemicky ošetrená. A veľmi veľa ľudí, vrátane mňa samej, veľmi veľa mojich klientov mi hovorí, že viete čo, bol som na tej dovolenke v Taliansku a normálne, že mne tie cestoviny vôbec nerobili žiadny problém, ale tuto, keď si ich dám, tak mi robia problém. A to je presne to, že my tu vlastne tie cestoviny produkujeme z našej klasickej pšenice, z tej našej pšenice siatej, modernej, ale keď sa použije tá semolína, tá nestriekaná, tá pšenica, tak je to proste nebe a dudy, tak by som asi povedala, že sú to dve odlišné pšenice. A veľmi veľa ľudí napríklad sa pýta, že či je pšenica špalda zdravšia než klasická pšenica siata. A ono by sa dalo tak povedať, že tá pšenica špalda je skôr podobná tej pšenici siatej, tým počtom chromozomom a aj vlastne tou štruktúrou, než napríklad tá dvojzrnka. Tá dvojzrnka je naozaj úplne iná pšenica, ktorá skôr by som povedala, že spadá k tým pôvodným odrodám, k tým starým odrodám, ktoré za neviem koľko tisíc rokov proste nezmenili tú štruktúru tých chromozomov a prakticky sa pestuje napríklad na Slovensku, na Mijavských kopaniciach, tu máme prazrnko a to je práve tá pšenica, ktorú môžu aj tí intolerantní na lepok alebo na pšenicu siatu. Já bych k tomu dodala, jak to tělo je úžasné, že vlastně se brání přijímat něco, co by mu mohlo uškodit tím, že by přijalo třeba ten herbicid nebo pesticid. Jako možná se na to dívejme i tímto způsobem, že to tělo přesně si řekne, co pro něho bude výhodné, jo? Co, jako v čem bude fungovat. A prostě jako někdo nebude jít mlíko nebo jíst mléčné výrobky a někdo nebude jíst pšenici. Jo? Berme to možná i jako náš vývoj. Ano, a nebude problém. Ono tam vlastne bol aj taký dotaz, keďže som mala tiež príležitosť nazrieť na tie dotazy, že či je, ja teraz trošku možno odbočím a vrátim sa k tomu exému, že či je vlastne úprava stravy jediná možnosť, ako sa vlastne toho exému zbaviť. A keby naozaj chcem byť veľmi ironická a sarkastická, poviem, že máme tu kortikosteroidy, máme tu veľmi veľa vecí na zalepenie toho problému, ale veľmi veľa akože takých tých metód, ako sa toho zbaviť. Ja som naozaj vyskúšala lokálne už kadečo, ale u mňa vlastne ten problém bol znútra. A ja by som tak aj povedala tým ľuďom, že zamerajte sa na to vnútro a to, čo vlastne riešte potom dôsledok ako dodatočne. Napríklad ja som si urobila aj kurz aromaterapie a viem, že napríklad levandula je výborná, keď sa do nejakého nosného oleja nemyslím tým vypražaný olej, ale nejaký kvalitný, napríklad olivový olej alebo niečo, keď sa dá levandula, augustifolia, tak proste má úžasné účinky, levandula lekárska. Ale prirodzene, že treba sa zameriať naozaj na to vnútro. Niekomu môže pomôcť homeopatia. Ja v tomto prípade nemôžem povedať, že by mne osobne pomohla homeopatia s exémom, lebo som touto cestou nešla. Ale možno, že niekomu pomôže, ale v prvom rade určite by som to tak povedala, že nelepme ten problém, nezakrývajme si, že nám dochádza benzín a potom sa nesťažujeme, že proste, že nevieme naštartovať. Takže proste treba jednoducho pátrať ďalej. Takže na margo tohto. Bylo tam hodně dotazů na to, které konkrétní potraviny vadí u konkrétních nějakých projevů, jako je psoriáza, ekzém a tak dále. Toto asi nejde úplně obecně říct a právě je to o tom, jak každý z nás reagujeme. Co myslíš? Áno, ono si myslím, že z časti tam je aj tá genetická predispozícia, že napríklad, keď niekto má v rodine alergikov, rodičov, tak je veľmi veľký
veľmi veľká pravdepodobnosť, že vlastne aj to dieťa bude mať problém s alergiou alebo prípadne s exémami. Ja keď som vlastne písala tú moju knižku, tak vlastne ja som ju 2 roky písala a snažila som sa do tej knihy zahrnúť, čo všetko súvisí s tou potravinovou intoleranciou. A podarilo sa mi napríklad zosumarizovať nejaké vedecké poznatky, ktoré hovoria o tom, že napríklad s tou alergiou, s tou intoleranciou nesúvisí iba exémy a tráviace ťažkosti, ako Crohnová choroba, zvýšená črevná priepustnosť a podobne, ale napríklad aj neurologické poruchy, ako sú poruchy autistického spektra, ADHD, migrény. A ono, prirodzene, že tých štúdií bolo viacej, ale ja som sa z toho nechcela urobiť nejaký vedecký poznatok, skôr som chcela tak dať nohou do tých otvorených dverí, alebo ten kameň hodiť do tej rieky, nech sa urobia tie kruhy, že aby proste tí ľudia vedeli, že fakt na tom, čo jeme, skutočne proste záleží. A bohužiaľ tým pádom, že niekedy nie je ani povinnosť vlastne uvádzať, že aké sú tam postreky použité a vlastne v tej Európskej únii nemáme na to nejakú normu, tak naozaj každý si je zodpovedný fakt za to, čo je, pretože tie potraviny naozaj máme pomerne na Slovensku nie v práve vysokej kvalite a treba si tú kvalitu vyslovene, že žiadať a hľadať ju. To vlastně můžeme všichni, jo, pokud budeme hledat kvalitu, tak ono se něco změní. Jo, nemusíme zůstat závislí na tom, co tady je, ale opravdu jenom tím, že se na to zaměříte a nemusíte dělat nic extrémně jako víc, tak se skutečně ty věci mění, aniž byste museli někde jako psát nebo tak, jenom prostě tím zaměřením svým. Takže uvidíme, jak to bude vypadat dál. Mohla bys ještě říct, jaké jiné teda projevy potravinové intolerance můžeme mít než ty trávicí potíže, protože pak nás to někdy nenapadne. OK. No, ono vlastne to môže, tak to poviem, že je to rôzne. Napríklad v prípade tých neurologických porúch, keď sa zameriame na poruchy autistického spektra, robil sa taký výskum, ale skôr by sa dalo povedať, že sa nejedná o nejaké relevantné štatistické výsledky, ale skôr jednotlivé kazuistiky, kedy sa zistilo, že napríklad keď sa deťom s poruchou autistického spektra alebo obecne tým jedincom podávala strava bez čokolády, bez mlieka, mliečných výrobkov, bez lepku, a neviem v tomto prípade, že či bez vajíčka, ono to v tej mojej knižke nájdete všetko, tak vlastne týmto detičkám sa zlepšilo určité funkcie, ako napríklad znížilo sa vlastne rituálne správanie, zlepšil sa očný kontakt a jednoducho aj ten verbálny prejav sa proste zlepšil. Čiže ono to môže mať aj takéto skryté alebo také svojím spôsobom, niekto by povedal, že nepodstatné alebo nie také zreteľné nuancy, ale ono to vo svojej podstate to ovplyvňuje veľmi veľa, lebo vlastne tá centrálna nervová sústava už sa dlho vie, že vlastne, že ten náš mozog sídli práve v tých črevách. A ono aj tá črevná bariéra, napríklad u detí s poruchou autistického spektra, vlastne to črevo je úplne odlišné, než napríklad respektíve tá kompozícia, to zloženie tých črevných baktérií je iné, než napríklad u jedincov, ktorí tú poruchu autistického spektra nemajú. Takže vlastne môže to byť teda tie zhoršené prejavy, alebo v prípade napríklad žien sa môže jednať o samovolné potraty, keď sa napríklad žena snaží opakovane otehotnieť a ten plod sa neuchytí, respektíve stále tam dochádza vlastne k tým samovolným potratom. Toto vlastne môže byť tiež to úskalie, že môže byť za tým vlastne tá potravinová senzitivita a tá neznášanlivosť, že to telo je neustále v takom obrannom mechanizme, hoď ono sa snaží udržať ten plod, lebo ja svojím spôsobom, čím viacej sa rýpem v tej potravinovej intolerancii, ja som tým viacej presvedčená. A je to naozaj môj subjektívny názor, neberte to fakt ako nejaké pravidlo, ale ja som naozaj presvedčená o tom, že tá potravinová senzitivita súvisí s mononukleózou a konkrétne s vírusom Epstein-Barrovej, pretože keď som pozerala viaceré vedecké poznatky, tak ľudia, ktorí majú Epstein-Barrovej vírus v sebe, a populačne by sa dalo povedať, že sa jedná naozaj o 97% obyvateľstva, mnohí ho majú a v tele ani o tom nevedia, tak títo ľudia prakticky reagujú agresívnejšie na vajíčko
a na vaječný proteín, než ľudia, ktorí v podstate tento vírus ako v sebe nemajú. Čiže dalo by sa povedať, že to je taká globálna epidémia, ktorá nás tu tak ako sprevádza. Takže tak. A já tam jenom dodám vlastně z pohledu toho Joalisu, té detoxikace, že to, co je nejdůležitější pro náš život, je, aby měl mozek a nervová soustava výživu. A prostě tohle je prvotní, jenže vyživujeme nervy přes naše tělo a vlastně co tam přijde i do toho našeho těla, tak pak jde do té nervové soustavy a opravdu to může ovlivňovat všechno od psychiky, jo, po prostě kognitivní funkce, to znamená jako paměť, výbavnost a samozřejmě to může souviset vlastně s chronickým zánětem, s civilizačními chorobami, takže opravdu to jídlo je alfa omega a může se to projevit u každého různě. A pokud je nějaká věc, kterou jako řešíte dlouhodobě a prostě jako nevíte, jak to uchopit, stále nenalezáte tu odpověď, tak možná bude i třeba někde tady. Třeba by to stalo za zvážení. Ano. Tak já se dívám, že máme hodinku za sebou. Opravdu, kdybychom se věnovali každé té otázce zvlášť, tak jsme tu velmi dlouho. Já věřím tomu, že spoustu těch informací jsme tady už předali, nebo prostě takový ten pohled na to, jak se dívat, že vlastně stejně potřebujeme tu informaci o nás samotných, jako konkrétně, takže pokud chceme, tak je tady možnost nějakého testování, které jde prokonzultovat, na základě toho jde nastínit nějaká cesta a potom už je na vás, jestli si ji vyberete. Určitě doporučím knížku, kterou napsala Dagi, protože je fakt moc hezky napsaná, je srozumitelná, zároveň jako jde do hloubky, jako do té informace, jakože i jako odborně, řekněme, ale stále stravitelně. Takže jestli nám ještě ukážeš, Dagi? Určitě zase i v mailu máte odkaz, ještě určitě se záznamem pošleme, kde se k ní můžete dostat, nebo na webových stránkách Dagi. Když byste chtěli konzultovat, tak určitě tam máš taky nějakou možnost, jak se s tebou propojit. Ano, samozřejmě. A budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu na tohleto povídání, jestli byste chtěli něco dalšího, kde bychom se třeba dotkli něčeho trošku buď konkrétněji, nebo trošku něčeho jiného. Určitě tady ta možnost někde bude, to se podíváme, na co jste se ptali. A ještě něco nám chceš, Dagi, takhle jako říct na závěr? Možno tak na záver by som povedala, že nedávno som mala na konzultácii jedného pána, ktorý mi hovorí, že viete, mňa ten život tak vláči. A som si tak uvedomila, že aké je super nenechať sa vláčiť tým životom, že mám už toto za sebou a veľmi by som to prijala každému človeku, dovoliť si naozaj zobrať tú zodpovednosť za to zdravie do svojich rúk, napriek tomu, že nemusia s vami viacerí súhlasiť a nemusíte mať svojím spôsobom vždycky, ako by som to povedala, úplne tú podporu tých najbližších, že možno, že sa aj stane, že vám veľa priateľov odpadne, lebo ten nový spôsob stravovania a to prebratie zodpovednosti vo viacerých ľuďoch prebudza ich vlastné zlyhania. Takže nenechajte sa proste tým odradiť, demotivovať, že je to cesta úžasná a každému by som veľmi dopriala, aby z lásky k vlastnému telu dovolil jedlu stať sa jeho liekom. Asi toľko na záver by som povedala. Krásné. Je to fakt krásné a možná si fakt uvědomíme, že čím víc prostě budeme v pohodě sami se sebou, tak i tím víc můžeme vlastně podpořit ty ostatní. Někoho to nemusí totiž vyvolat selhání, ale naopak inspirace k tomu, že když mě je dobře, nebo když jemu je dobře, tak mě může být taky. Takže buďte tou inspirací pro ty ostatní a my moc děkujeme za všechny, kdo byli živě, moc děkujeme všem, kdo se podívají ze záznamu, budeme rádi za další jako i vaše dotazy, co by vás zajímalo a jsme tady, takže pokud potřebujete, klidně se na nás obraťte. Takže děkujeme. Dagi, moc ti děkuju, že jsi přijala pozvání, že jsi udělala čas a budu se moc těšiť niekde príšte. Ja ďakujem tebe za pozvanie a ďakujem aj divákom za tie otázky. Boli bolo ich síce veľmi veľa, ale verím tomu, že sa určite nájde nejaký priestor, aby sme zodpovedali aspoň na ďalšie v nejakom ďalšom vysielaní. Určite.
Tak jo, krásný den, mějte se. Majte sa krásne.